Vedúci, podpis, čo? Podpis, alebo čo? Všetko, vedúci, tu, podpis jeden. A ja ešte ľúbim, že no, čo ste tam, no one, čo ste tam, však oni s Hudákom, čo ste tam, však ja viem, jak sa volá, však vieš, vymenuje všetkých okolo, vieš, a za to obohatí na tvoje meno. Ale väčšinou mi povedia, že tá druhá od Zdenky. No, sú štádia popularity, kedy naozaj zistuješ, že trošku stárneš. Prvé štádium je, keď ťa stretne na ulici 18-ročný chlapec a povie, Ježiš, Zuzi, my ťa tak milujeme v škole, môžeme sa odfotiť. Prvé štádium. Druhé, stretne ťa na ulici 18-ročný chlapec a povie, Ježiš, Zuzka, prosím vás, môžeme sa odfotiť. Moja mama bude mať veľkú radosť. No. A tretie štádium, keď ťa stretne jeho mama a povie, pani Šebová, mohli by sme sa odfotiť. Babička by mala takú radosť, keby ešte žila. Alebo chceme mu dať fotku do truhly. Pre krátkosť času, aj vy to určite tak máte, že už cítiš také 10 minút podvedome, že už ti ľudia sa buď blížia, alebo naberie odvahu. A ja už presne niekedy pre krátkosť času hovorím, poďme, nezdrveť, viem, čo sa vám prebieha v hlave, veď poďte, poďte. A dve boli, a tak z jednou som sa odfotila, a tá druhá tiež už sa tak šeliako hovorím, však poďte ty, však... Ne, díky, ja vás nekúkam. No, takže sú rôzne, akože, ale no, tak zase povedala, jak to je, čiže sme ušetrili áno, čas. To je také, že... A ešte aj milé, ja nekúkam telku, ale to hento ste dobre uhadli minule. Alebo vyberec z kočíka decko a mala by chcela s vami fotku. No. Zoberte ju na ručky, No. Toľko detí som mal na rukách. Toľko mám fotiek, že mám kopec detí po Slovensku, lebo manžel fotí a ona je manželka s dieťaťom so mnou. Tak... A ona, nedáme radšej spolu s manželom. Nie, on nechce. Ja milujem, aj keď to dieťa vôbec nechce, vieš, a rodičia, poď, Ferko, už in... nie, a poď, už ich nestretneme, a fotka takto, ne. Takže... Foď sa, foď! Ne, mňa ešte poprosili, aby som mu vyklonil hlavičku, lebo stále sa pozeral do sebe. Pán Mošťan, mohli by ste mu tak trošičku tú hlavičku hovoriť? Tak ale už to, už sme trošku india. A na toalete pri pisoáre už vás pozerá. Najviac, jasné. Ešte mňa pri pisoári väčšinou že som sa. Tam presne, tam vtedy máš chuť sa otočiť počas procesu, že áno. Jasné. A rovno si ruky podáte, jak sa vravím. No ale tam potom už končí tá ochota sa chcieť počiť. Aj pri jedení, to je tiež moje obľúbené. Páčte, a to sú ešte také tie vety. Ja vidím, že obedujete, my vás nechceme rušiť. Len však to robíte. Takhle chvíľku. No. Vidím, potom... že vám trčia špagety z huby, ale nedá mi. Áno, áno. Vidím, že ste na dovolenke, ale... No. A moje obľúbené, vidím, že chcete mať kľud, ale nedá mi. No. A prípadne som sa stavil so ženou, že budem mať s vami fotku. Oni prehrali ste. Pa. To sa stáva často. A výborné je aj, prosím vás, Ježiš, my vás tak zbolíme, my celá rodina, vy keď idete, cvakneme sa. A odíde. Áno, áno. A ty tam ostaneš a koniec. Ja mám ešte obľúbené, že dobrý deň, prosím vás, môžeme si dať fotku? Ja mi jasné, nebudem vás rušiť. Môžeme sa odfotiť, jasné, odfotite sa kľudne. Potom sú ešte také telefonické levely, kedy akože, je pán Ruša, dobrý deň, prepáčte chvíľku. Serus, áno, dočkaj, dám ti ho. No. Teraz, a čo teraz? To moja žena, povedzte ju volačo. Má narodeniny dnes. Haló? Haló. Porozprávajte. No, ešte horšie je to, keď dojde niekto za tebou s telefónom a povie, pozrite sa, fotili sme sa pred 10 rokmi. Áno. Viete, kde to bolo? A jednak neviem a jednak mi je zle. Jednak nevidím na to. Ja to nevidím jednak. To som ja. Áno, pamätáte sa, taký ste boli opití. To milujem, keď niekto dojde a že... dobre vidím. Tak, to je otázka na očného. Dúfam, dobre počujete. Neviem vyhodnotiť váš zrak, čo ja viem. Dobre vidím. A ja milujem. Ste to vy? Áno, to je najviac. Ste to vy? Tak podľa toho, na koho myslíte, lebo... Ale aby sme to ukončili, my... Ďakujeme, Katka, super. Sme vám vďační za priazeň. Robíme to tak, či tak radi. Ale nezabúdajme na to, že Katka tu už sedí 2 hodiny. Samozrejme sa s vami radi pofotíme, aj keď o to nemáte záujem. Mám. Katka.